konferencii po zápase štvrťfinálovom medzi Nitrom a Banskou Bystricou. Vítam tu trénera oboch tímov. Nech sa páči, pán Vladimír Rozsah, vaše hodnotenie zápasu. My sme do zápasu chceli vstúpiť aktívne, ako sme ho včera končili, ale opak bol pravdou. Hrali sme veľmi slabú prvú tretinu. Superovi sme ponúkli hneď dvakrát presilu 5-3, dostali sme príjemný gól, veľa vylúčených. Nevedeli sme sa dostať do tempa, super mal jednoznačne viac hry. Čo sa týka prvej tretiny, v druhej sme sa zlepšili, ale stále to nebolo ono. Presilovky, ktoré sme dostali, sme hrali veľmi zle. Tam sme poriadne neohrozili supera. Do tretej tretiny sme šli s tým, že je rovnaká situácia, ako bola včera. Že spravíme všetko preto, je to o jednej strele, o jednom góle, aby sme sa to pokúsili zvrátiť. Boli sme ďaleko aktívnejší ako v prvých dvoch tretinách, tlačili sa do brány a aj so šťastím, aj s príspením šťastia a takého hľadného úsilia a chcenia sa nám to aj dneska podarilo. Ďakujem pekne. No a slovo má aj tréner Nitry, pán Andrej. Tak ten zápas sa nám opäť vymkol z rúk v závere, ale ja si myslím, že to všetko rozhodlo naša momentálne strelecká taká nemohúcnosť. Strašne sa narobíme na gól. Máme v tej prvej tretine sme boli jednoznačne lepší, mali sme tam enormné množstvo šancí a dali sme len jeden gól. V druhej tretine už sa to troška vyrovnalo, ale zase sme tam mali nejaké šance a jednoducho, keď neodskočíme viac ako na jeden gól, Bystrica cíti šancu a fakt je to o tom jednom odrazenom puku. A nám tie závery jednoducho včera, dnes dve individuálne chyby a v podstate vyhratý zápas sme opäť prehrali, ale opakujem, s jedným gólom živíme potom do supera, že ešte stále môže s tým výsledkom niečo robiť. Samozrejme Bystrica má kvalitu, ktorá sa prejaví v tom, že vedia vytvoriť ten tlak. Niektoré puky sme nedostali z pásma, ale aj tak vyhrávame a už dneska sme mali zvládnu reparáciu.